Zdravím každého, kto si pozerá toto video. Dneska máme krásny deň, je asi tak stred februára. Pekné počasie, ideálne na strihanie malín. Tak by som vám ukázal, ako to robím ja. Mám tu takýto krík malinový, ktorý sa mi už všade kade tade rozrastá. Takže čo je dôležité si povedať, v prvom rade ho treba trošku oslobodiť. Je tu veľmi veľa nových výhonov, minuloročných. A týchto starých sa musíme zbaviť vlastne. To sú tu takéto hnedé. Je dobre to robiť teraz. Vlastne, lebo je pekne vidieť, ktoré sú odrastené, ktoré už odplodili. Tieto suché už sú odplodené, čiže oni sú aj suché úplne, tam už nič nebude. Treba ten krík oslobodiť od týchto starých, aby sme dali priestor novým. Potom sa vystrihávajú vlastne aj slabé výhony, alebo také nižšie, aby sme dali priestor tým pekným, novým, silným. A ja to robím tak, že asi na takýto krík, na takúto plochu z týchto, neviem koľko je tu nových výhonov, asi aj 25 možno, tak tu nechávam maximálne tak 5-6 takých pekných. Pokiaľ je možné, tak si treba vybrať, ktoré sú také najkrajšie a tie slabé odstrániť. Ja sa to nejak pokúsim odstrániť, tieto suché. Len si musím dať telefón niekde na bok, takže... No, tak snažím sa to tu trošku prestrihať, aby som si spravil miesto. Tu vám chcem ukázať takú vec, že keď si budete vyberať z tých nových výhonov, a nebudete vedieť, že ktorý, že aj tento je pekný napríklad, tak sa skúste zameriavať aj na také veci, že ako sú zdravé. Či sú nejaké veľmi skrútené, alebo na túto konkrétnu vec. Skúsim to zaostriť. Tuto je taká hrčka, neviem, či je ju vidieť. Toto tu. To je vlastne bilomor ostružníkový, aj tu je. Mi to tak nezaostruje, dobre, tak. Aj tu je, vidíte? A na tom jednom, aj tu je, na tomto jednom sú už 3. A vedľa mám krásny, zdravý, tento je úplne zdravý. Takže tam není nič také. Takže určite si radšej vyberiem ten zdravý. A tento taký poškodený, chorlavý. Ono akože vadí to veľmi nevadí. Ten malínik to prežije. Není to taká tragédia. Boli by tam aj plody. Ale keď môžem, tak si vyberám radšej ten zdravší, lebo vždycky, keď to tu nechávame, tak vlastne si to nechávame aj na budúci rok. A sa to rozširuje. A ešte som chcel povedať, že na takúto robotu si beriem vždycky také staršie nožnice. Nie také, s ktorými chodím strihať ovocné stromy. A kvôli tomu, že ten maliník je dobré rezať od spodu až túto pri zemi. A aby ste si nezničili zbytočne drahé nožnice, tak je lepšie to robiť tak. Tuto vidíme typicky suchý, odrodený výhon. Takýto dá zlomiť pekne. Takže to je všetko, čo ide tak ťažko. Ono sa aj ťažko stríha potom, takže treba mať rukavice, nejaké ochranné pomôcky, aby sme to dokázali bez nejakej újmy spraviť. No a tuto vám chcem ukázať, koľko toho ostalo. A keď si pozriete začiatok videa, tak budete vidieť, že to tu bolo úplne plné. Takže
Takže všetko som povystrihával, už sa to začína tak blížiť ku koncu. Tu je to ešte také dosť prehustené. Ale tu som vám ešte chcel ukázať, že pokiaľ máte takýto výhon dlhý a nie ste si úplne istí, že či je suchý, není suchý alebo tak, to je jedna vec. Druhá vec je tá, že je dobré ho trošku aspoň toľkoto, že ho skrátite vlastne. Skrátite ho na nejakú 2-metrovú výšku a túto vidíte, že je krásne zelený, takže je to pekný výhon. No a ešte vám chcem ukázať takú jednu moju vec, čo robím, že si tie maliny takto priviažem. Jednak nech sa mi aj nehybu po tom drôte hore dole, keď sa začnú ulisňovať a keď tam bude násada plodov, nebudú sa ohýbať k zemi. Takže má to aj takú funkciu. A ďalšia výhoda je pre tých začínajúcich budúci rok, keď budete rezať, tak viete, že tie priviazané sú už tie odplodené. Tie môžu ísť hneď dole. Nemusíte ani rozmýšľať potom nad tým vôbec. A to, čo nové vyrastie, tak zase z toho si len budete vyberať. Takže takto to asi nejako vyzerá. Je to preto takto spravené, aby tam išlo slnko. Keby mi všetky výhony zarodili, tak tie maliny by boli malinké, bez chuti, nedozreté. Takto budú pekné, veľké, šťavnaté, sladké a to ja chcem. To je dôležité. Nie jesť odpad, ale pekné, zdravé malinky. A budúci rok zase výjdu ďalšie. Takže to je taký kolobeh.